Situácia v Európe sa zmenila. Zmenila sa naozaj dramaticky a zmenila sa predovšetkým vďaka tomu, čo sa deje na východ od našej hranice. Nie len vďaka tomu, čo sa deje priamo na Ukrajine, na východnej Ukrajine, ale aj vďaka tomu, čo sa deje, a najmä vďaka tomu, čo sa deje v Rusku. V Rusku sa zobudilo čosi, čo možno interpretovať ako začiatok novej studenej vojny. Rusko sa odvracia od Európy ako od strategického partnera. Rusko začalo chápať Európu ako, keď nie nepriateľa, tak ako konkurenta, s ktorým sa naťahuje o teritorium. V Rusku sa zobudilo niečo veľmi nebezpečné, ale zároveň sa zobudilo niečo veľmi nebezpečné aj prakticky vo všetkých európskych krajinách, aj u nás. Idú voľby do Európskeho parlamentu a o členstvo v ňom sa uchádza množstvo politických subjektov, ktorých centrálnym politickým programom je vlastne Európsku úniu rozmontovať. Nie, že by Európska únia bola bezchybná, ale toto chápem ako ohrozenie slobody a bezpečia v Európe práve vizavi tomu, čo sa deje na východ od našej hranice. Tomu sa dá čeliť len, keď bude Európa koherentná, spojená, keď to bude silne pokope držiace spojenectvo štátov, ktoré vyznávajú rovnaký hodnotový systém a ktoré si vedia vzájomne pomôcť, ktoré si vedia garantovať svoju bezpečnosť navzájom. V tom okamihu, ak sa Európa rozpadne, tak ako to navrhujú mnohí, na jednotlivé národné štáty, stane sa naozaj veľmi nebezpečným miestom. Európske štáty nie sú sami bez spojenia s ostatnými schopné čeliť tomuto typu nebezpečia. To dokáže Európa len, keď drží pohromade.